Ja som prakticky s prípravou spokojný. Hovorím, káder široký, materiál zabezpečený veľmi dobre, plocha pripravená na každý tréning. Tréningy myslím, že veľmi kvalitné. Samozrejme, chuť do trénovania, či už na sestrane, alebo zo strany hráčov, vysoká, takže ja hodnotím prípravu veľmi kladne, možno až na nejaké 20 týždne, kde sem boli taký v kabine, bola taká výroza, že bola tam nejaká choroba a tí chalani sa nám točili, že 2-3 dní odchádzali po dvoch, po troch hory, ale ostatné veci boli, myslím, že chlapali super a príprava si myslím, že veľmi dobrá. A spokojnosť s prípravením superov, či z druhej ligy, z tretej, zo štvrtej, z piatej. Tak každý zápas samozrejme, že niečo ukázal aj pozitívne, aj negatívne, ale v podstate ukázal aj jednu vec, že toto mužstvo má na to, aj bolo určite, aby konkurovalo mužstvám v tretej lige. Určite áno, videli sme doma zápasy, ja neviem, Svätý Jur, áno, bola tu Dubnica, videli zápas, v Šari sme dokonca boli si myslím, že lepšie mužstvo ako domáci. Čiže káder myslím, že na tretiu ligu určite má aj to ukázal v tých zápasoch. Podstatné je, že po ťažkých tréningoch, ktoré boli, sa to mužstvo do tých šancí dostávalo. Hovorím ešte raz, či už po tých súperoch v tretej lige, že sme si pracovali veľa šancí. Samozrejme, premeniť je dôležité ide premeniť, pretože o tom je futbal, je to o góloch, ale hovorím, pre mňa pointa podstatné bolo to, že sme sa do tých šancí dostali a samozrejme na tej efektivite sme pracovali, budeme pracovať ďalej, lebo samozrejme góly sú potrebné k tomu, aby sme vyhrávali zápas. Ten zápas, sme tí sedeli, že čo spraviť, áno, vypadol nám prvý zápas doma majstrovský, čo je škoda, sme sa mu tešili, tá príprava bola dlhá, ale zase som rozmýšľal nad tým, že možno by sa dal nejaký súper sem, alebo zavolať sem nejakú súper, aby sa dalo možno niekde vycestovať, len nechcel som, pretože mám širok kádra, chcel som, aby tú záťaž mali pocit všetci hráči, 90 minútovú, tak sme boli modlili zápasné boli a spravili sme dobre, pretože možno keď sme si mali predstavu, že nejaká tá 11 plus minus, nejaký 80% je taká, že ktorý mal nastúpiť možno pri zápas, tak práve že tí hráči, ktorí v úvodzovkách neboli v tej základnej zostave, ukázali veľmi dobré výkony, takže a trošku nám zamotali hlavu samozrejme týmto, takže ako mne nám ukázal ten zápas, to, že sme potrebovali, ukázal samozrejme. Samozrejme, chceme hrať čo najlepšie, určite čo najlepšie, chceme prilákať diváka na štadión, áno, aby si našiel cestu aj na tú štvrtú ligu, ten divák. A ambície, no sme tretí momentálne a ideálne, keby sme išli vyššie a hlavne vyhrávali zápasy, ale hlavne podávali dobré výkony a hovorím ešte raz, aby sme boli spokojní, jak my, takí hráči, samozrejme všetci okolo toho a mali z toho radosť a to je myslím, že podstatné a priorita. Zase ten dom pozrieť minulý týždeň doma. Čakám si ťažký zápas, určite ťažký, pretože už len ten terén, áno, že celú prípravu sme trénovali na umelej tráve, prakticky rovná, áno, je to úplne iné ako prírodná, tak tam to risko je trošku menšie, samozrejme hrbaté, skáže to väčšinou, keď som pozrieť ten prvý zápas, bol raz a druhé, tak bolo to väčšinou o súbojoch, o bojovnosti, a ja hovorím, že sa k tomu neprispôsobiť, budem sa musieť tomu prispôsobiť, ale každopádne hovorím, 2 mesiace sme pracovali na niečom, možno po zemi, do nohy, rozohrávku od brankára, čo tam je trošku problém, ale ideme tam sa dopasovať a určite nám chceme zvíhať. Však v plnej sile no, nejdeme, pretože teraz nám zase vyskočili zranenia, Peťo Sivák zase týždeň odmaroval, Matúš Žurík včera neotrénoval, čiže v plnej sile asi nebude. Tak zase je to o tých premených šanci, že nemali sme takého klasického zakončovateľa, že by sme tie šance aj príprave vytvorili, len nám chýbalo ten gólik možno. Nemali sme aj také šťastné zakončenie, či to bola príčina toho, že sme iba raz vyhrali vonku, lebo hovorím, tie zápasy sme niekedy zvládli,
týka herne veľmi dobre, len je pravda, no ten zakončovateľ nám chýbal a preto spoliehame na to, že ostal Pišta, hovoríš Matúš Žilík, že tí stráci sú a že tu tých bodov zvonku dovezeme určite viacej.